Tak, poďme na to. Prvý platný. Druhý platný. Ale diváci, pozbudzujeme, kde ste? Máme prvý september. Spomínam vás dnes za tvoje Posledný letný víkend a posledný prázdninový víkend. Nie som strašiak, ale je to tak. Ešte bude. Lukáš, ešte dáme niečo? Ešte dáme, pýta si vás. Pýta si vaše hlasívky, vaše dlanie. To je dôležité, výborné. Rozbudujú aj kalani ZK Galactic. Nie, koniec, ďakujeme. Obidvaja práve v tejto chvíli štartujeme. Prvý Lukyho platný pokus, ťahá hore. Druhý platný pokus. Ozýva sa z hľadiska, ideš. Práčky pre Lukyho, ale takisto aj Bartolomea. A čo dva, poďme, Kristián, diváci. Dobre. Bartolomej Bák v tejto chvíli končí túto disciplínu a Luky sa... Dávaj! Želáte Luky váš potles! Poď! Áno, vidíme tu ešte českého pretekára Jiřího Žalka. Lukáša... Silky a dlane patria Lukymu. Zvládnuté veľmi dobre. A teraz nepríjemná ohrada. Jeho v pohode a smeruje. Šlapu! Smeruje k nám absolútne fantasticky a teraz ešte pritiahnutie auta. 30 sekúnd! Jedu! Finišuje a dobre to ťahá v tejto chvíli. Lukáš Svoboda, Česká republika. Pán Lukáš Svoboda. Ťap. Preto si veľmi pekne šikovne a teraz naspäť smerom tam za Baržový jasného potlesku Lukáš Svoboda. A Lukáš Svoboda. Prvý raz absolútne v pohode. Vyzerá to tak, že aj druhé. Môže nebude dobré. Poď! Vydrž! Poď! Skúste pozrieť Lukyho, odvíha toho lesa. Lukáš Svoboda. Prvá bola na 130. Lukáš Svobodu je hore výborne. Dobrý začiatok, 150 sa podali výborne, tak to je krásne. Vystrejme pozornosť na 170. Poď je hore, Lukáš Svoboda. Ešte máme nejaký ten čas. Začal naozaj Luky. Koľko je výborne, 170. A ste hore na stôl, nie pozor. On mu daleko, 30 sekúnd máš. Ešte tu skúsime, Luky. 20 sekúnd, poďme. Poď! Ešte má Lukáš. 20 sekúnd. Poď! Drž! Poď! A! Váš potles pre Lukyho. Vrchol dnešného dňa pripravová. Jedu! Poď! Optimaka 2012. Ďakujeme do presvík vlastne výkony počas toho dňa. Poď! Národná účasť
Luky Svoboda k tomu výborný výkon! Áno, Lukáš Svoboda, Česká republika, 29 ročný pretekár, výška 189 cm, váži 144 kg, najsilnejšie